Halelúja, sláva Pánovi. Ďakujem Pánovi, že tu môžem stať. Halelúja, vítam a ja vás všetkých na konferencii. Je dobré, že si urobil čas, že si prišiel, pretože naozaj je dobré, keď bratia sa stretávajú, keď sú spolu, pretože tam pomazanie preteká, tu môžeme vidieť Božiu slávu. A ja ju aj vidím, halelúja, že toľko ľudí je tu, halelúja, že to naozaj nie je v sile človeka, to neurobil človek, ale Ježiš dal dary, povolával ľudí, halelúja, toto všetko, čo vidíme, to ešte nie je koniec. Halelúja, lebo veríme na väčšiu slavu, veríme ešte na väčšie veci. Pretože Božie slovo hovorí, že máme chodiť od slávy do slávy, od víťazstva do víťazstva. Amen. Halelúja, témou dnešnej konferencie je ukáž mi svoju slávu. A ja sa chcem toho držať, chcel by som vás povzbudiť skutočne, že ako prijať, ako prijímať, alebo ako, halleluja, byť v Božej sláve, kedy sa môže prejaviť a ako sa chce prejaviť Božia sláva v tvojom živote. Pretože ja osobne verím, bratia a sestry, že keď prichádza Božia sláva, posúva nás to. Posúva nás to dopredu, halelúja, vrchy vieme prekračovať, vrchy sú zdolávané, pretože Božia sláva to všetko robí v našich životoch. Každého z nás, čo tu sme, máme túžbu vidieť Božiu slávu. Amen, halelúja, v osobnom živote, ale aj v cirkvi. Chceme vidieť veľmi veľa, halelúja, zachránených ľudí, spasených. A ja verím tomu, halleluja, že sa to dá samozrejme len skrze Krista, ale čo nás posúva? Nás posúva do Božej slávy. Spasiteľa Boha a jeho láska k ľuďom zachránil nás nie pre skutky spravodlivosti, ktoré sme urobili my, ale podľa svojho milosrdenstva kúpeľom znovu zrodenia a obnovy v Duchu Svetom. Halelúja. Takže vidíme, bratia a sestry, že to, čo sme aj čítali v Efežanom, že je tam voda, tu hovorí o kúpeli znovu zrodenia, kam nie možno všetci, ktorí ste tu, ste znovu zrodení. Halelúja, ale príde aj na to čas, na konci bohoslužby, pastor určite dá výzvu a dnes môžeš sa znovu zrodiť, môže prísť Boží život do tvojho srdca. Ale my, čo sme dlhšie kresťania, nedá sa zžiť. Znovu zrodil si sa, ale ty potrebuješ ďalšie občerstvenie na tej ceste. Amen. Haleluja, zjavenie za zjavením. Pretože to nás posúva, to nás očisťuje. A všimni si, čo hovorí Efežanom, keď sme to čítali, že očisti si svoju cirkev kúpeľom vody a slova a postaví cirkev na základe toho slávnu, bez vrásky, bez poškvrny. A tu ťa Boh tým zjavením, tou vodou, Božím životom ťa očisťuje od hriechov, haleluja, od návykov, od všetkého s tým, čo ty zápasíš, môžeš byť oslobodený, pretože, haleluja, on ťa očisťuje tým zjavením, ktoré Boh ti dáva. Napríklad prídeš do cirkvi, pastor začne rozprávať a z ničoho nič ti zasvieti. Haleluja, alebo z ničoho nič nemáš už chuť, haleluja, na cigaretu. Nemáš chuť robiť už tie hriechy, pretože Boh nás postupne očisťuje. To, že sme sa znovu zrodili, bratia a sestry, nie sme už naozaj, že veľa ľudí si myslí, keď sa znovu zrodí, teraz som už dokonalý. Nie, máme ešte charakter. A v našom charaktere je ešte veľa vecí, ktoré ani nevidíme, ale Boh to vidí. A postupne nám ich zjavuje a postupne Boh nás očisťuje, ukazuje nám a my vchádzame do toho života hĺbšie a hĺbšie. Halelúja. Preto, halelúja, nech v cirkvi, v tvojom živote, nech nechýba zjavenie. Nech nie si chudobný na rému. Halelúja. Ale modli sa aj počas vlastne svojho modlitebného času, keď ty sa modlíš každý deň. Pane, aj dnes mi daj rému. Aj toho týždňa ku mne prehovor, či z Božieho slova. Veď ma svojim životom. Nech nechýba mi réma. Nech nechýba mi zjavenie. Halelúja. Lebo len na základe toho vieme napredovať, len na základe tohoto života vieme prosperovať a premáhať diabla.
Sláva Bohu za Logos. Bratia a sestry, komu Boh dá rému? Tomu, kto nečíta Božie slovo? Kto sa nemodlí? Kto nechodí do cirkvi? Halelúja. Nie. Boh dáva rému tým a posúva tých, ktorí sa modlia, ktorí sú smední, ktorí čítajú Logos, čítajú Božie slovo, chodia do cirkvi. A na základe toho Boh ti vie dať rému a posúvať ťa dopredu od slávy do slávy, od víťazstva do víťazstva. Halelúja. Toto je skutočne dôležité, aby si prijal to do svojho života, že aj pre teba Boh má rému. Aj pre teba Boh má zjavenie. Halelúja. V tvojom živote, v službe aj Boh teba si chce používať. Halelúja. Ale je to len na základe toho, keď my sme, ja verím tomu, keď sme morálni. Halelúja, keď sme smední po Pánovi. Blahoslavení, smední a hladní po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Boh nás nasýti. Boh nás síti, halelúja, svojim životom a na základe toho vieme napredovať. Je dobrá myšlienka, bratia a sestry, kázať evanjelium? Sú to dobré myšlienky. Aj Pavel mal takéto myšlienky, kázať evanjelium všade, ale keď si pozrieme Skutky apoštolov, otvorte si so mnou 16. kapitola, prečítame 6. 7. verš. Skutky apoštolov 16, 6, 7. Cez Frígiu a Galátsky kraj iba prešli, lebo Svätý Duch im bránil hlásať slovo v Azii. Keď prišli k Mizii, pokúšali sa ísť do Bitínie, ale Ježišov duch im nedovolil. Halelúja. Ja keď som to čítal, ale nie teraz, ale už ako mladý kresťan pred 20 rokmi, a keď som natrafil na to slovo, že duch Pánov zakázal im, aby prešli a kázali tam slovo, vidíme, bratia a sestry, skutočne, my vieme mať veľa dobrých myšlienok. Aj ty, a ja. Ale my potrebujeme mať Božie myšlienky. Preto voláme, Pane, daj rému. Žatvy je mnoho, ale Pane, kde je tá žatva? Kde máme ísť? Halelúja. A Boh, keď zjaví, príde réma, halelúja, ideš a obrátia sa ľudia. To neznamená teraz, že keď nemáš rému, nemáš kázať. Máme kázať vhod i nevhod. Amen. Máme kázať Božie slovo. Ale verím tomu, že len réma prináša slávu. Réma prináša slávu a veľa ľudí vieme skutočne vidieť, kedy sa vedia obrátiť k Pánovi. Napríklad minulého roku. Je dobre, keď si vo vzťahu s Pánom, pretože Boh, poviem vám len, čo sa stalo, také svedectvo, Boh vie väčšinou hovoriť tichým hlasom. On nepríde ku tebe a nepovie ti, Janko, teraz počúvaj. Ale príde tade zvnútra. Príde z ducha, nejaké len tiché slovo. A tu je aj ten človek zo Starej Lesnej, ja som mu povedal, a ja som vedel, že je to z ducha, urobíme evangelizáciu. Niekedy v lete v Starej Lesnej. Urobili sme evangelizáciu, obrátilo sa nejakých 15 ľudí, aj sme ich pokrstili, pretože verím tomu, že keď je réma, keď priamo Boh hovorí, musí prísť sláva. Musí sa stáť. A toto my ako cirkev potrebujeme. Potom to potrebujeme volať na Pána, pretože naše dobré myšlienky, aj Pavel mal dobré myšlienky. Ideme kázať. Halelúja, ale duch Pánov mu nedovolil. Ale vidíme o 2 kapitoly neskôr, ďalej vlastne, prečítajme Skutky apoštolov, 18. kapitola, 9-10. V noci však Pán vo videní povedal Pavlovi, len sa neboj, nemlč, ale rozprávaj, veď ja som s tebou tu, nikto na teba nesiahne, aby ti ublížil, pretože v tomto meste mám veľa ľudu. Halelúja. Či už videnie, alebo zjavenie réma z ducha. Halelúja. Ale tu jasne mu ukázal, tu ostaň, tu budeš kázať, pretože mám tu mnoho ľudu. Halelúja.
Vidíte? Skutočne, keď ty voláš na Pána, keď ty žiješ morálne, keď ty si smedný po Bohu a voláš do svojich problémov, Boh, keď ti dá zjavenie, príde prielom. Halelúja. Boh ti ukáže, čo máš urobiť a príde prielom. Ale s našimi myšlienkami vieme vymýšľať veľa vecí, ale väčšinou je to len naša sila. Keď sa pozrieme na Mojžiša, halelúja, a na Izrael, Mojžiš mal dobré myšlienky. Vyrástol vo faraónovom dome a povedal si, keď videl, ako Egypťan bije toho Izraelčana, idem im pomôcť. Nech vidia, že ja som ich vysloboditeľ. Mal dobré myšlienky, ale čo sa stalo? Aleluja, musel utiecť. Neidem to prerozprávať celé, ale musel utiecť. Ale o 40 rokov, keď prišiel Pán a začal Boh hovoriť. Ja verím tomu, že Mojžišovi ani na mysel neprišlo, čo Pán bude robiť v Egypte. Halelúja. Tu už nebola sila, halelúja, človeka, ale tu už bola sila Pána. Halelúja. A tie znamenia, ktoré Boh urobil, bratia a sestry, dodnes ich čítame, dodnes ich o tom vieme. Preto skutočne Boh chce hovoriť ku nám, halelúja, aby sme mali túto rému, aby sme prijímali tento život a na základe toho sme vedeli robiť kresťanstvo. Pretože na základe vody a slova on si postaví slávnu cirkev. Bez vrásky. Uvidíme Božiu slávu, pretože taký je Boh. Keď robíme s vlastnou silou, halelúja, neuvidíme až tak moc. Zabil jedného. A keď sa postavil faraón, musel utiecť. To je tá vlastná sila. Ale keď robí Boh, halelúja, ani faraón, celý Egypt nevedeli obstať pred Mojžišom. Pretože Boh prehovoril. Poznáme aj príbeh Petra, keď lovil celú noc. To si prečítajme ešte tiež. 5. kapitola Evangelium Lukáša. Lukáš, 5. kapitola, od 2. verša do 6. Vtedy videl pri jazere stáť 2 člny. Rybári z nich vstúpili a prali si siete. Ježiš nastúpil do jedného člna, ktorý patril Šimonovi a požiadal ho, aby trochu odrazil od brehu. Potom si sadol a z člna učil zástupy. Keď dokončil, povedal Šimonovi, zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon odpovedal, učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo tak urobili, chytili veľké množstvo rýb, až sa im trhali siete. Vidíme, bratia a sestry, že tu už vo svojom, poviem to takto, vo svojom vachu, halelúja, Peter bol odborník. A napriek tomu celú noc nič nechytili. Aj keď sa snažili chytiť nejaké ryby, nič nechytili, pretože tam, kde je naša sila, moc až tak výsledkov nevieme vidieť. Halelúja. Ale keď príde Pán a Ježiš mu povedal, halelúja, spusť siete, a on spustil, tam bola réma. Tam bola réma. Tam bolo slovo, tam bolo tá réma a na základe toho, keď on vykonal, stalo sa, bratia a sestry, a oni chytili veľké množstvo rýb. Halelúja. Takže vidíme, že réma nás posúva do tej slavy, čo my nevieme urobiť s vlastnou silou. Halelúja. Ale na základe toho prichádza život, prichádza réma, prichádza posilnenie a na základe toho vieme vykonať potom v Božom duchu Božiu vôľu. Halelúja. A Boh sa k nám priznáva. S jedným človekom som mal taký rozhovor. A on mi povedal, vy pastori, zbor a tak ďalej, toľko ľudí a chodia tam, a hádžu tam peniaze a ja neviem čo. A ja som mu povedal jednu vec. Ty si podnikateľ. Ten chlapík je z Česka. Ty si podnikateľ. A hovorím mu, vieš si udržať 10 ľudí? A vtedy mal práve taký problém, že ani 10 ľudí si nevedel udržať. A ty hovoríš, a ty si myslíš, keď ja som pastor, že ja viem potiahnuť 50, 100 ľudí, 1000 ľudí len tak, aby chodili každý týždeň do zboru, do cirkvi, aby sa modlili. Je to v mojej sile?
Keď ty nevieš 10 ľudí si udržať? Halelúja. Tak toto je, bratia a sestry. To, čo tu vidíme, toto je Boží dotyk, Božia sláva. To nie je výmysel. To nie je výmysel človeka. Halelúja. To nie je nejaká sila pastora. Halelúja. Môžeš byť veľmi dobrý. Halelúja. Môžem byť dobrý rečník, aj tak nikto sa neobráti. Peter bol dobrý rybár, skúsený. Halelúja. Nič nechytil. Ale Ježiš prišiel, povedal slovo a stalo sa. Halelúja. A chytili množstvo rýb. A aj my len načúvame na Božie slovo. Aby prišla réma, aby sme to mohli vykonať a veľa ľudí, aby sa vedelo obrátiť. Ale tak je to aj cez teba. Boh chce robiť veci cez teba v každej oblasti tvojho života. Aby ani tebe nechýbala réma. Teraz sa pozrime ešte do Izaiáša, 55. kapitola. Prečítame 8. až 11. verš. Izaiáš 55, 8 až 11. Veď moje myšlienky nie sú vaše myšlienky. A vaše cesty nie sú moje cesty, znie výrok Hospodina. Lebo ako nebesa prevyšujú zem, tak prevyšujú moje cesty, vaše cesty a moje myšlienky, vaše myšlienky. A teraz toto je tiež dôležité, lebo ako padá dážď a sneh z neba, a nevráti sa tá, ale zavláži zem. Zúrodní ju a dá jej vykličiť, vyjda semeno na siatie a chlieb na jedenie. Tak sa stane s mojím slovom, ktoré mi vyjde z úst. Nevráti sa ku mne na prázdno, pretože urobí to, čo som si želal. A dosiahne to, kvôli čomu som ho poslal. Halelúja. Božie slovo dosiahne to, halelúja, na čo ho posiela samotný Pán. Halelúja. A preto, bratia a sestry, skutočne, keď Boh prehovorí, halelúja, tak musí sa stať. Mal som aj takú školu, to je škola môjho života. Halelúja. Určite už viete, že Pán ku mne prehovoril, možno nie všetci, nechcem o tom rozprávať, mal som problémy radšej poviem, že s konečníkom. Halelúja. Je to ľahšie pre môj jazyk. Halelúja. Pán prehovoril. Bol som uzdravený. Mal som problémy s platničkami, bratia a sestry, a ja som chcel tým istým spôsobom byť uzdravený, ako ten prvýkrát. A volal som na Pána. A Pane, daj slovo, daj slovo. Vďaka Bohu za naše manželky. Halelúja. A Marika mi povedala, a prehovoril ku tebe Pán? Hovorím, nie. No tak choď k doktorovi. Halelúja. Nemal som rému. Išiel som k doktorovi, dali lieky. Halelúja. Slava Bohu, som zdravý. Halelúja. Tak toto je. My máme už vlastne len jeden, vlastne ako keby sme videli, že len takto to môže byť. Nie. Boh má svoje spôsoby. A my na ňo potrebujeme volať. Aj toto mohla byť réma pre môj život. Že Pán skrze ňu prehovoril. Amen. Pretože my veríme tomu, že aj lekárov dal Pán. A že aj skrze to sa nám môže polepšiť, skrze to môžeme byť zdraví, ale vďaka patrí Pánovi. Amen. Halelúja. Takže vidíme, bratia a sestry, že Boh nás nabáda k tomu, aby sme nechodili v našich myšlienkách, ale v Božích myšlienkách, aby sme volali k Pánovi, ale Boh dáva všetko zadarmo. Dáva Boh zadarmo, ale jednu podmienku má. Jednu podmienku má. Prečítajme prvý verš v tej istej kapitole. Poďte všetci smední k vode. Aj vy, čo ste bez peňazí, poďte, kupujte a jedzte. Poďte a kupujte zadarmo, bez platenia, víno aj mlieko. Halelúja. Čo nám chce dať Boh? Víno a mlieko. Ale podmienka je, halelúja, byť smedný. Byť smedný. Poďte všetci, ktorí ste smední. Halelúja. A Boh dá vína, Boh dá mlieka. To znamená, tak ako som rozprával, ja som smedný po Pánovi. Preto, aj keď nemám každý deň rému, ja budem čítať Logos. Budem chodiť do zboru, halelúja,
budem sa modliť a na základe toho Pán mi dá vína, Pán mi dá mlieko. Čo predstavuje víno podľa Božieho slova? Viacero vecí. Halelúja. Neopíjajte sa vínom, ale halelúja. Amen. Plňte sa Duchom Svätým. Halelúja. Boh nám dá Svätého Ducha. Boh nám dá dostatok života, aby sme sa pohli ďalej. Víno predstavuje aj, poznal som človeka, keď nevypil, nevedel si o ňom. Ale keď vypil, a už tanec, a všetci vedeli, že on má vypité. A ja ti poviem, že keď Boh dáva toto víno, druhí ľudia spoznajú na nás radosť Svätého Ducha. Halelúja, radosť, halelúja, ten život bude prekypovať z nás, pretože Boh chce nám dávať víno. Chce nám dávať aj mlieko. Čo znamená mlieko? Halelúja, ja verím tomu, aj dal takéto zasľúbenie Izraelu, že poďte, ja vás dovediem do Kananu, halelúja, do zeme mlieka a medu. A ja verím tomu, že mlieko je požehnanie. Že mlieko vie, halelúja, dať ti Pán do tej oblasti, ktorej ty potrebuješ. Nemáš prácu. Ja verím tomu, voláš na Pána. Uveríš Božie slovo. Urobíš nejaké kroky, Pán ťa požehná. Otvorí sa, halelúja, dá ti prácu, dá ti mlieko, dá to, aby tvoj kôš a korito nebolo prázdne, halelúja, ale aby bolo plné. Boh nás vie takto naplniť, ale podmienka je smäd. Halelúja. Prídeš prvý týždeň, prídeš druhý týždeň do zboru a tretí týždeň už ťa nevidno. Prečo? Robme verne kresťanstvo. Amen? Robme verne kresťanstvo pre Pána. Nasledujme Pána celým svojim srdcom. A tým ukazujeme ten smäd, že my sme smední po Bohu. A na základe toho Boh dá víno, Boh ti dá radosť a Boh ti dá aj mlieko. Posledné v tejto kapitole, čo chcem prečítať, čo ma oslovilo veľmi, toto vám chcem odovzdať ešte, to je 13. verš. Namiesto bodľačia vyrastie cyprus. Namiesto prhľavy vyrastie myrta. Bude to na slávu Hospodinovho mena, na večné znamenie, čo sa nepominie. A mňa tu oslovilo cyprus a myrta. Ja vám poviem, ja nie som odborník na tieto veci, ale keď niečo nájdem v Božom slove, tak chcem sa trošku o tom podozvedať, že prečo tu hovorí o cyprusi. V rohačkovom je preklade jedľa. Tu je v mojom preklade cyprus. A keď som trošku poštudoval, tak má také 3 charakteristiky tento strom. Je to kvalitné drevo, pretože z toho vedeli robiť v minulosti lode. Po druhé, vie vyrásť 20 až 35 metrov do výšky. Halelúja. A tretia vec je to som si tu napísal, že sa dožíva až 500 rokov. Takže keď vidíme, halelúja, na tento strom, tak ja vidím slávu. Ja vidím slávu, preto o tom Boh hovorí. Halelúja. A toto Boh bude činiť, keď my sme v jeho myšlienkach. Keď my sme v jeho slove, keď chodíme v réme, už nie je prhľava. Už nie je prhľava, ale cyprusy, hovorí Pán. Nie je bodľače, ale myrta. Čo je myrta? To som tiež trošku, má veľmi pekne biele kvety a že vraj vonia to veľmi sladko. Ale keď som sa pozrel na ten obrázok, no krásny krík. Halelúja. A my sme vôňou Kristovou. Halelúja. A to všetko je na slávu Hospodinovho mena. Viete, prečo Boh dáva slávu? Aby on bol oslavený. On ti dá slávu, aby si ty prešiel a aby jeho meno bolo oslávené. Preto, bratia a sestry, nech veľa cyprusov, halelúja, a myrd je v našich životoch. Skrze slávu Hospodina. Buďte požehnaní. Amen. Ďakujem, že ste si ma vypočuli.